Existujú nejaké štatistiky? Takto. Dám najprv taký jeden vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň. Alzheimerova choroba je neurodegeneratívne ochorenie, ktoré mení život celým rodinám. Ľudia prestávajú spoznávať svojich blízkych, prestávajú spoznávať svoje okolie. Ako sme v liečbe tohto ochorenia pokročili, sa dnes budeme rozprávať s pánom doktorom Norbertom Žilkom, ktorý je riaditeľom Neuroimmunologického ústavu Slovenskej akadémie vied a vedeckým riaditeľom firmy Axon, ktorá sa podieľa na vývoji alebo pracuje na vývoji vakcíny na Alzheimerovú chorobu. Dobrý deň, pán doktor. Krásny deň prajem. Pán doktor, keď sme si povedali, že táto choroba mení životy celým rodinám, ako v... vlastne vzniká. Čo je podstatou tohto ochorenia, biologickou podstatou? Tak biologickou podstatou ochorenia, aspoň z toho, čo dnes vieme, je vznik niektorých zmien, takých typických pre dané ochorenie, ktoré popísal v roku 1907 ešte Alois Alzheimer. Od toho času sme takí konzervatívni a stále to používame aj z hľadiska diagnostiky. A sú to dve štruktúry, ktoré nachádzame v mozgu pacientov. Jednej hovoríme neurofibrilárne klopka, tie sú tvorené proteínom tau, nachádzajú sa vo vnútri nervových buniek. A druhé nazývame senilné plaky a tie sú tvorené amyloidom beta, to je zase ďalšia bielkovina. A tie sa nachádzajú mimo vlastne bunkového priestoru. Sú to také zhluky, ja to častokrát nazývam ako skládky bielkovinového odpadu. A tie sú potom vlastne roztrúsené po celom mozgu. Keď ste povedali, že tu sú to senilné plaky, oni sa vyskytujú u starších ľudí? Je to tak, že starí ľudia majú tieto plaky? Ono to vlastne vychádza z tých pôvodných poznatkov, že demencia bola viazaná pre väčšinou na ľudí, ktorí sú starší ako 65 rokov. Dnes vidíme tie trendy, hlavne v západnej Európe, to sledujeme, že nám pribúdajú počty pacientov, ktorí sú mladší a nie sú to familiárne formy, to znamená, nie sú to dedične dané. Lebo hovorilo sa, že teda ľudia, ktorí sú mladší, majú genetickú formu. Presne tak, a bavíme sa o tom, že ľudia medzi 50. a 60. rokom života majú demenciu a takýchto pacientov nám prudko pribúda. My na Slovensku zatiaľ nemáme štatistiku, to len teraz začíname vlastne s jedným veľkým projektom európskym. Takže verím, že v horizonte 2 rokov budeme mať k dispozícii aj my tieto dáta. Ale a vieme prečo? A nevieme prečo. Pravdepodobne to súvisí s environmentálnymi faktormi, s znečisťovaním, určite s diétou, so životným štýlom, ktorá je naozaj katastrofálna v rámci Európskej únie a západného sveta. Takže určite toto sú faktory, ktoré veľmi výrazne ovplyvňujú. Čiže sa tá demencia posúva do nižších vekových kategórií. Presne to tak. Naozaj nie je dobrá správa. Vy ste hovorili sme o týchto plakoch. To, čím sa vy ale zaoberáte, sú tie ten druhý faktor Alzheimerovej choroby a to sú tie fibrinové klopká, ktoré sa v mozgu tvoria. Čo nám o nich môžete povedať? Čo sú to za klopká? Je to taký zvláštny fenomén, lebo tau proteín, vlastne ten hlavný komponent týchto štruktúr, je veľmi zaujímavá bielkovina. Ona nemá vlastne ako keby prirodzené usporiadanie, čiže predstavte si, že v priestore sa mení nepretržite. My často hovoríme, že sú špagety plávajúce v horúcej vode. A vlastne to je výhoda tej bielkoviny, lebo dokáže komunikovať s množstvom ďalších bielkovín a odovzdávať informácie. Čiže ona sa tak ako keby otáča a približuje. Je taká ako keby komunikačná molekula v rámci nervových buniek. A toto je teda obrovská výhoda tej bielkoviny. A počas vlastne toho ochorenia dochádza k tomu, že sa mení. To znamená, najčastejšie dochádza k skráteniu na obidvoch koncoch a tým pádom sa zmení štruktúra. Čiže zrazu už nie je taká flexibilná, ohybná a prispôsobivá, ale stane sa rigidná, taká ako keby statická. A nadobudne jednu štruktúru a vtedy má tendenciu prestať komunikovať s tými inými bielkovinami a naopak má túžbu sa stretávať so svojimi vlastnými bielkovinami a začínajú vytvárať tie zhluky. A tie zhluky potom tá bunka nevie zničiť, nevie sa ich zbaviť. A trvá to roky, pokým vznikne také kopko vo vnútri týchto nervových buniek.
My vieme zistiť skôr, ako vzniknú tieto klopka a tieto plaky, že človek má Alzheimerovú chorobu? My vieme zistiť, že človek má rukopis Alzheimerovej choroby už v čase, kedy ešte nie sú príznaky spojené s týmto ochorením. A vieme to zistiť v mozgovo-miechovej tekutine, kde môžeme namerať vlastne hladiny tauproteínu. A vieme to zistiť dnes už aj veľmi elegantnou metódou, ktorá žiaľ na Slovensku ešte nie je úplne prítomná, a to je pozitrónemisná tomografia. Mm-hmm. A tam vieme sledovať to vlastne... Skôr u pacientov s rakovinou vieme o tomto vyšetrení, že presne sa robí. Tak. Ale my dnes nemáme ešte na Slovensku k dispozícii tú značku, mm-hmm. ktorá vie označiť vlastne tieto chorobné zmeny v mozgu. Ale v zahraničí už sú bežné štúdie, kde sa vlastne monitoruje šírenie tejto patológie v mozgu. A to je na tom fascinujúce, že my dnes vidíme, že to ochorenie má svoje štádia a že vlastne tie zhluky, ktoré my objavujeme v mozgu týchto pacientov, majú tendenciu sa šíriť rovnako ako infekcia. A dnes, keď si to ako keby preklopíme cez funkčnú magnetickú rezonanciu, ktorá nám hovorí o tom, že ako sú prepojené jednotlivé časti mozgu vzhľadom na danú funkciu kognitívnu, tak vidíme, že to krásne kopíruje tieto jednotlivé siete, ktoré sú v ľudskom mozgu, a že to šírenie nie je náhodné. Mm-hmm. Že naozaj reflektuje to, ako je ten mozog vyskladaný. A to je fascinujúce, pretože to nám hovorí o tom, že ten proces je veľmi špecifický a že ho vieme nejakým spôsobom zastaviť, pretože to je vlastne cieľ tej terapie, ktorá je zameraná voči tauproteínu, zastaviť šírenie týchto zhlukov, aby neskákali z bunky na bunku, ale aby sme prerušili ten tok toho šírenia. Lebo vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerová choroba zhoršuje. Áno, je to vlastne o tom, že v Alzheimerovej chorobe sledujeme taký charakteristický rukopis. To znamená, ona vždy niekde vzniká a potom sa šíri na základe toho, ako tie oblasti medzi sebou komunikujú. Dnes už ale vieme, že Alzheimerová choroba nie je jednoduchá entita. Čiže je to ako s inými ochoreniami. Pod tou hlavičkou Alzheimerovou chorobou sa skrýva množstvo ďalších demencií, ktoré majú mierne odlišný rukopis, ktoré sa líšia, a vlastne je to všetko dané, kde sa tá neurofibrilárna patológia nachádza. Čiže podľa toho, kde je umiestnené to ložisko na začiatku, tak podľa toho sú potom s tým späté aj jednotlivé klinické príznaky. A dnes už hovoríme o štyroch rôznych podskupinách v rámci Alzheimerovej choroby. No a keď sme k tomu dodali ešte molekulárnu biológiu a nástroje molekulárnej biológie, tak zistujeme, že tých podskupín je ďaleko viac, lebo zistujeme, že ten vznik, ktorý vedie k tomu prepuknutiu ochorenia, môže byť rôzny. A tým pádom sa nám celý ten obraz výrazne komplikuje. Čo to pre pacienta znamená? Pre pacienta to znamená jednoduchú vec, že dnes nevieme diagnostikovať Alzheimerovú chorobu na základe symptómov. Vždy to musí byť kombinácia klinických príznakov a tých biologických markerov. Bez toho sa nedá. Ako bez toho hovoríme len, že je to demencia. To vidíme, že ten pacient trpí demenciou, ale nemôžeme povedať, že to je Alzheimerová choroba. A toto je vlastne cieľ, čo my sa dnes snažíme vlastne urobiť, že vybudovať v rámci Slovenska centra, špecializované centra, väčšinou neurologické, ale aj psychiatrické, ktoré budú využívať tieto nástroje, pretože my ako náš ústav dnes vo veľkom je schopný ponúkať takúto molekulovú diagnostiku. Čiže budeme to kombinovať ich skúsenosti s tou klinickou diagnózou, naše skúsenosti s tou molekulovou diagnózou, a slovenskí pacienti už dnes majú vlastne k dispozícii obe dve tieto časti v rámci tej diagnostiky. A je to strašne dôležité kvôli tomu, že tá nová liečba, ktorá už onedlho príde na Slovensku, vyžaduje, aby tí pacienti mali identifikovanú prítomnosť tých patologických zmien. V opačnom prípade sa nemôže ten liek nemôže predpísať. Aplikovať. Poďme ho teda spomenúť. V FDA teraz schválila nový liek lecanemab, ktorý bude v podstate... Je jeden z tých prelomových liekov, dá sa povedať, pre Alzheimerovú chorobu, lebo minimálne ju spomaľuje o 20%, podobne ako druhý liek, ktorý ešte teda nie je v takomto štádiu. A slovenskí pacienti ho naozaj tiež očakávajú. A tento liek je ale založený na inom princípe, než na akom pracujete vy. Oni riešia práve tieto plaky. Je to tak.
Áno, tie lieky sú zaujímavé v tom, že poprvýkrát vidíme, že sme schopní ovplyvniť ochorenie s využitím nástrojov imunitného systému. Mm-hmm. Je to prevratný objav a ja na tomu naozaj tlieskam. To, čo sa im podarilo, je niečo nevídaného, pretože pred 20 rokmi všetci tvrdili, že protilátky predsa nemôžu vstúpiť do mozgu, ako ich môžeme použiť ako nástroj na terapiu. My keď sme s tým prišli, vlastne sme zakladali firmu profesor Nová, keď sa snažil nájsť nejaké financovanie, tak všetci sa mu vysmiali, že toto ako je absolútne mimo našich poznatkov. Dnes je to jasná vec. Vidíme, že tie protilátky naozaj nielenže sú schopné vstúpiť do ľudského mozgu, sú schopné aktivovať imunitný systém toho mozgu a vlastne vyčistiť tie skládky bielkovinného odpadu dokonale. Naozaj oni úplne zmiznú. My keď používame vlastne pozitrónnu emisnú tomografiu, tak vidíme, že sa ten mozog úplne vyčistil. Čiže je to fantastický nástroj, ktorý perspektívne vieme využiť pre iné neurodegeneračné ochorenia. A hovorí nám to len to, že tí, ktorí na začiatku stáli pri tom, že poďme skúsiť využiť imunitný systém, sa nemýlili. Vedeli, že je to cesta, ktorá nám pomôže vlastne vyriešiť ten problém. A tam, kde narážame na limity tejto terapie, je predovšetkým, že tie plaky nie sú hybnou sírou ochorenia. Sú akýmsi modifikátorom, to znamená urýchľujú celý proces, ale určujúcou silou toho ochorenia sú tie klopka. Samozrejme, my vidíme, že ako náhle sa klopka stretnú v tom mozgu s tými senilnými plakmi, tak sa celý proces automaticky zrýchluje. Mm-hmm. Čiže tá terapia má zmysel, čiže aj to vidíme, že dokáže spomaliť progresiu ochorenia, ale nerieši celý ten stav, pretože aj tie nové výsledky, ktoré tu vidíme, ukazujú jednu vec, že tá terapia nejakým spôsobom neovplyvuje neurofibrilnú patológiu. Nejako. Tá si ide svojou vlastnou ďalšou cestou a tým pádom stále potrebujeme hľadať to riešenie, ktoré bude ovplyvňovať tú neurofibrilnú patológiu. Pre vás je riešením, alebo teda jedným z riešení, na ktorom pracujete vy, je práve tá vakcína. Táto vakcína tú patológiu v súvislosti s tými fibrinmi rieši a ak áno, tak ako? Tá vakcína je vlastne taká inštruktáž pre ten imunitný systém, kde sa snažíme vysvetliť, že produkujú protilátky, ktoré budú špecifické pre tie zmenené tau proteíny, ktoré sú charakteristické pre Alzheimerovú chorobu. Uh-huh. Čiže snaž sa ignorovať fyziologické formy a venuj sa len tým, ktoré sú zmenené ochorením. A to sa nám podarilo. Lebo toto je práve asi to zložité, lebo to sú bielkoviny vlastné organizmu. A to sa nám podarilo vlastne ako... My sme jediní na svete v súčasnosti, ktorí to dokážu urobiť takto selektívne. Väčšina ostatných prístupov je veľmi neselektívna. To znamená, tie protilátky vychytávajú aj tie zdravé formy tau proteínu. Čiže v tomto ohľade my môžeme pokojne spávať, pretože aj ten bezpečnostný profil tej vakcíny je veľmi dobrý z toho hľadiska. Čiže ona útočí len na tie zmenené. A tým pádom vlastne sa tie protilátky, ktoré sme vlastne inštruovali to vakcínou, kde sme vysvetlili imunitnému systému, tak budeš produkovať tieto protilátky, vstupujú do ľudského mozgu a riešia len tieto problematicky zmenené tau proteíny. A ten náš cieľ je vlastne to, zastaviť tú tvorbu tých zlúkov a šírenie potom už tých vzniknutých zlúkov. Keď ste spomínali to, že tá Alzheimerová choroba sa dá zachytiť ešte v štádiu, kedy nie sú príznaky, akým spôsobom si ale predstavujete, že by sa takíto pacienti vyhľadávali? Ono už dneska to funguje vlastne vo Veľkej Británii, v Španielsku sú pomerne rozsiahle kohorty, kde pozývajú ľudí už v danom veku, častokrát sú to ľudia starší ako 60 rokov, kde sa robí taký pravidelný screening. Je to niečo ako keď odoberáte stolicu na vyšetrenie prítomnosti nejakých onkologických zmien. A tak v tomto prípade som vlastne odoberie mozgová miechová tekutina a sledujú sa tie charakteristické vzorce. A v okamihu, že to tam vidíme, tak potom tí perspektívni pacienti sú sledovaní. Lebo je to veľmi individuálne. U niektorých sa môže to ochorenie rozvinúť do roka, u niektorých to trvá zase niekoľko rokov. Možno to závisí od prítomnosti tých plakov. Závisí to od množstva rizikových faktorov, ktoré vstupujú do hry. A závisí to samozrejme od genetiky toho človeka. Čiže ten samotný rukopis ešte neznamená, ako keby to bolo jednoznačne, že z toho nakoniec bude to ochorenie, pretože ten organizmus sa stále vie voči tomu nejakým spôsobom brániť. A to my stále tu robíme taký alarm pre ľudí, ktorí sú v strednom veku medzi tým 40. a 50. rokom,
že pozor, toto je ten čas, keď vy môžete ovplyvniť, pokiaľ naozaj tá vaša genetika nie je tak zle vyskladaná, čo sa žiaľ stáva niekedy. Vy môžete ovplyvniť ten proces, lebo vy, ak si upravíte ten životný štýl a naozaj venujete všetko preto, aby ten mozog nedostával zo všetkých strán tie údery, tak si ako keby predpripravujete tú situáciu na ten starší vek, kedy ten mozog bude odolnejší, lebo my nevieme nejako ovplyvniť vznik tých patologických zmien. Tie sú tam prítomné už niekde od 40. roku, pozorujeme, že tam vznikajú. Čiže pravdepodobne to súvisí so starnutím toho mozgu. To, čo vieme ovplyvniť, je, ako sa ten mozog s tým vie vysporiadať. A to sú práve tie rizikové a protektívne faktory. Povedzte ako. O ktorých sa my často rozprávame. Ja som veľmi rád, že na Slovensku máme Memory Centrum a že pani profesorka Ukrupcová sa venuje tejto problematike, kde vlastne tá pointa v tom je, že sa snažíme ten mozog aktivovať dvoma spôsobmi. Jeden spôsob je vlastne kognitívne tréningy, to znamená, zaťažujeme ho nejakými aktívnymi úlohami. A druhý vlastne ten prístup je fyzický tréning. Uh-huh. Teraz je otázka, že aký fyzický tréning treba zvoliť. A v tomto sú samozrejme mnohé teórie, ale kombinácia týchto dvoch atribútov vedie k tomu, že ten človek je viac odolný voči tomu ochoreniu. Čiže v skrátke sa to dá povedať, že byť fyzicky a mentálne aktívny. Presne tak. Takže naozaj ako keby fungovať na obidvoch týchto poliach. Hovorili sme o vakcíne. Tu nejde o personalizovanú vakcínu. To je vakcína, ktorá sa dá podať všetkým ľuďom bez Presne rozdielu, tak. ktorým sa toto bezpríznakové štádium nájde. Alebo dá sa to podať aj neskôr? V akom štádiu to plánujete, keby sa to teda podávalo tým ono ľuďom? Ono to platí ako naprieč všetkých týchto liekov, ktoré my nazývame vo všeobecnosti ako lieky ovplyvňujúce ochorenie alebo modifikujúce ochorenie. Je to ako keby nová skupina liekov, ktorá vznikla v rámci Alzheimerovej choroby aj iných ochorení samozrejme. A tieto lieky majú jedno spoločný menovateľ, že potrebujeme začať tú liečbu čím skôr. A to je presne aj to, čo my chceme na Slovensku zaviesť, tú skorú diagnostiku. Uh-huh. To je to, kde sa to naozaj oplatí aj pre tú spoločnosť, že čaká nás veľmi ťažká úloha, pretože presvedčiť ľudí, že... Že aby si dali odobrať mozgovo-miechový mok, to u ani, nás uvažujem, to že či ani by bolo nie, vôbec to ani možné. Nie, to už dnes lekári vedia vysvetliť. Uh-huh. Problém je iný, že dnes my sa musíme vysporiadať s jedným limitom, ktorý je daný vekmi, že ľudia si myslia, že poruchy pamäti a orientácie sú charakteristickým znakom starnutia. Uh-huh. A to nie je pravda. Uh-huh. To nie je pravda. A tým pádom sa vlastne zanedbáva tá návšteva toho lekára a prichádzajú v neskorých fázach, kedy už naozaj ten stav je veľmi alarmujúci a vážny. A toto zmeniť nebude úplne jednoduché, pretože je to tak zakodované v našich mysliach, že tomu neprikladáme nejakú veľkú dôležitosť. A tým pádom sa nám celá situácia komplikuje, pretože pokiaľ sa nám podarí zmeniť len toto nastavenie mentálne, že budú tí ľudia chodiť v tých ranných štádiach, tak potom vlastne aj šetríme obrovské finančné prostriedky pre štát, pretože my s týmito pacientami vieme pracovať, vieme spomaliť to ochorenie na začiatku práve týmito tréningmi. Na to je množstvo dát, na to boli urobené veľké klinické skúšania s týmito nefarmakologickými prístupmi, ale vieme to urobiť len pre tých pacientov, ktorí sú na začiatku. Už ako prídu v tých pokročených fázach, tam je veľmi ťažké s tým ďalej pracovať. Rovnako aj tie symptomatické lieky, ktoré sú dnes k dispozícii, lepšie fungujú na tie skoré fázy. A platí to aj pre tie lieky, ktoré modifikujú to ochorenie, ktoré budú prichádzať postupne na trh, že potrebujem, aby tí pacienti prišli včas. Mm-hmm. Aby naozaj tá terapia ukázala jednoznačný benefit pre nich. A tým pádom vlastne oddaľujeme hospitalizáciu tých pacientov, potom tú inštitucionalizáciu, že končia v nejakých... Ak sa oblúkom vrátime k tomu, že pribúda ľudí medzi 50. a 60. rokom s týmto ochorením, tak je to naozaj dôležité, pretože to sú ekonomicky aktívni ľudia skutočne presne ešte. Presne tak. A potom tu máme samozrejme, že ešte druhý faktor, ktorý musíme brať do úvahy, a to je to, že Alzheimerova choroba je len jedna z mnohých foriem demencií, tvorí zhruba asi 60%, a potom tu máme 40% tých iných. A o nich hovoríme, že sú zriedkavé. Na Slovensku sa vyskytujú rovnako a kdekoľvek na svete. Máme to vlastne potvrdené, pretože robíme pomerne rozsiahle štúdie, čiže vidíme, že sú tu prítomné tieto formy. A pre niektoré z nich neplatí vek.
To znamená, tam to môže byť kľudne 40-ročný človek. Môže to byť herec, môže to byť nejaký umelec, niekto, kto pracuje vytrvalo s tým mozgom a napriek tomu napriek je ten mozog vlastne zraniteľný. Vidíme, jeden z takých charakteristických známych osobností je Bruce Willis. Bruce Willis, u ktorého sa afáziou prejavila vlastne. A to je vlastne frontotemporálna demencia, čiže to sú tie formy, ktoré postihujú aj intelektuálne činných jedincov. A on skutočne prišiel o svoj nástroj zarábania, lebo on prišiel vlastne o schopnosť rozprávať. A vyskytujú sa pomerne v tých nižších vekových kategóriách. On myslím má 56 rokov, tuším, Bruce Willis. Čiže no, máme tu napríklad ex-člena Monty Python, ktorý tiež mal frontotemporálnu demenciu z Beastie Boys, bývalý člen. Čiže my vidíme, že takýchto ľudí, veľa manažerov môže mať... Čiže napriek vlastne tomu, že vlastne oni ten mozog zaťažujú, napriek tomu, že sú intelektuálne aktívni. A to tak, keby samostatná skupina, pretože pre Alzheimerovú chorobu vlastne platí, že čím sme viac kognitívne činní, tým máme lepšiu kognitívnu rezervu. A čiže toto ako vieme keby, ako keby riešiť? Viac odolnejší voči ochoreniu. A to neplatí pre tú frontotemporálnu demenciu. Nevieme prečo. A pretože v mnohých tých prípadoch sa v pozadí odohráva veľmi podobný proces ako v Alzheimerovej chorobe. Akurát tam častokrát nie sú tie plaky, ale sú tam tie kopká, alebo sú tam iné štruktúry, ktoré vytvára tam proteín. Čo je zase veľmi zaujímavé. Čiže on vie vytvoriť aj iné štruktúry. On vie vytvoriť aj úplne iné štruktúry, ktoré sú charakteristické pre to dané ochorenie. A nie len v nervových bunkách, ale vie ich vytvoriť aj v tých podporných tzv. Gliových bunkách. A potom je to charakteristický znak iných ochorení. Čiže toto je ako taký pelmel pre nás, keď kde my vidíme, hovoríte, že... Keď to takto hovoríte, tak to je akože obrovské pole ešte pred nami a dlhá cesta. Že pre vedca to musí byť v podstate aj vzrušujúce naozaj riešiť niečo takéto a vidieť, že koľko je tam ešte víziev skutočne. Je to absolútne fascinujúca oblasť. Ako my sa nestačíme diviť a každý rok prichádzajú také prevratné objavy v tejto sfére. Je to dané aj tým, že je to atraktívne. To znamená, ide tam pomerne veľa finančných prostriedkov. Zoberme si, že americká Alzheimerová spoločnosť má rozpočet 2 miliardy amerických dolárov ročne. A ten rozpočet naozaj veľmi umne investuje, čiže riešia veľké klinické skúšania akademického alebo aj komerčného charakteru. Investujú veľké množstvo do základného výskumu a je to vidieť. Je to hneď vidieť, že ten rozpočet je veľký, ale je dobre zúročený. To znamená, každým rokom vidíme, že sa posúvame skutočne milovými krokmi a toto je radosť byť toho súčasťou, že vidíme ten progres na všetkých úrovniach a zrazu objavujeme veci, o ktorých sme dogmaticky boli presvedčení, že nie sú možné. Že predsa toto nie je akceptovateľné z hľadiska dnešného postavenia tej vedy. A každým rokom vlastne jedna z tých dogiem padá. Tie hranice posúvajú. A v tom je to akože čarovné, že skutočne sa snažíme pochopiť to ochorenie a čím lepšie ho pochopíme, tým máme väčšiu šancu, že budeme mať v rukách nejaký účinný liek v budúcnosti. Vy keď ste hovorili v súvislosti s tou vakcínou, ako ste ďaleko vy a s kým, dajme tomu, spolupracujete vo svete? Ako to je? Tak my máme za sebou druhú fázu klinického skúšania. Výsledky sme publikovali v Nature Aging, v prestížnom časopise. Teraz nás čaká ešte druhé kolo výsledkov, ktoré budeme publikovať, myslím si, že veľmi skoro, pod hlavičkou Lancetu. Takže dúfame, že to vyjde. Teda držíme si palce, sme ešte stále v tom oponentskom procese. Kde vlastne ukazujeme, že ten efekt na presne definované populácii je tam viditeľný. To znamená, že naozaj sme schopní spomaliť ochorenie a že vlastne nás ešte čaká ďalšie kolo klinických skúšaní a momentálne toto je tá naša top priorita, ktorej sa chceme venovať. Tak my vám budeme držať palce a spolu s nami určite všetky rodiny, ktoré majú s týmto ochorením skúsenosti a aj s inými formami demencie. Ja sa volám Marcela Fuknová, toto je podcast Joj zdravie a rozprávala som sa s riaditeľom Neuroimunologického ústavu, doktorom Norbertom Žilkom. Ďakujem za návštevu. Ďakujem vám pekne za pozvanie.